Poďme sa ponoriť do jedného fascinujúceho príbehu o modernej sláve. A nie, nepíše sa v Hollywoode, ale prekvapivo priamo tu na Slovensku. Takmer miliarda, presnejšie 954 miliónov. To číslo je obrovské. Aby sme si to vedeli lepšie predstaviť, je to ako by každý jeden obyvateľ Európskej únie videl 2 videá. A toto všetko, toto celé číslo, patrí jednému jedinému kanálu. No a tu sa to začína byť naozaj zaujímavé. Tento kanál totiž nie je z Ameriky ani z Británie. Pochádza zo Slovenska a stal sa z neho absolútny regionálny fenomén. Takže, o kom je vlastne reč? Toto sú čísla kanála Don Fantastický pes. A všimnite si ten rok založenia. 2007. Tento kanál je na scéne dlhšie ako Instagram alebo TikTok. To je naozaj vytrvalosť. Takže čo je to vlastne za kanál, ktorý dokázal vygenerovať takmer miliardu pozretí? Za týmto účtom nestojí nikto iný ako Patrik Vrbovský, teda Rytmus. A treba povedať, že to nie je len tak hociaký reper. Je to ikona, ktorá dlhé roky definuje slovenskú hudobnú aj spoločenskú scénu. A presne tento jeho status je kľúčom k obrovskému online úspechu. Aký veľký je teda jeho vplyv v porovnaní s ostatnými? No, poďme sa pozrieť na rebríček tých najväčších hráčov na Slovensku. A toto je naozaj fascinujúce. Pozrite sa na to 16. miesto. Nachádza sa tam v spoločnosti absolútnych gigantov. Hovoríme o celonárodných televíziách, ako je Markíza, a o najväčších youtuberov v krajine. Čo to teda znamená? No, že jeden človek, jedna osobná značka dokáže konkurovať celým mediálnym domom. To asi hovorí všetko. Lenže, ako sa to vlastne stane? Ako sa z jedného človeka stane idol celej generácie? Tu už totiž nejde len o čísla. Ide o niečo oveľa hlbšie. O to, ako sa v digitálnom veku úplne zmenili pravidlá hry na vplyv. Kľúč k odpovedi nájdeme, keď sa pozrieme na publikum, na generáciu Z a na psychologické teórie, ktoré nám odhalia to tajomstvo ich neuveriteľnej lojality. A aby sme sa dostali k jadru veci, siahli sme po akademickom výskume. Táto diplomová práca z Karlovej univerzity nám dáva taký vedecký rámec na pochopenie toho, prečo je vlastne to puto medzi youtubermi a mladými ľuďmi také silné. Hovoríme tu o generácii Z. Pre nich internet nie je nástroj, ale je to prostredie. Sociálne siete nie sú len nejaké aplikácie, ktoré si otvoria, sú to miesta, kde reálne žijú svoje životy, kde sa socializujú. A to mení úplne všetko. Tento citát to vystihuje úplne dokonale. Pre generáciu Z sú skutočnými idolmi youtuberi. Nie sú to nedosiahnuteľné hviezdy z televízie, ale sú to ľudia, ktorých sledujú na svojich telefónoch každý jeden deň. Cítia, že sú im blízki. Dobre, takže ako sa tento vplyv presne buduje? Aké sú jeho, povedzme, tajné ingrediencie? Poďme sa spolu pozrieť pod kapotu tohto fenoménu. Všetko sa to začína pri socializácii, to je ten proces, ktorým sa učíme, ako fungovať v spoločnosti. A v puberte, vtedy sa tento proces dostáva do obrovskej turbulencie. Pravidlá sa menia a hlavne sa menia ľudia, na ktorých názore nám záleží. A tu je ten zlomový bod. Vplyv rodiny postupne slabne a na jej miesto nastupuje skupina rovesníkov. A v dnešnom online svete youtuberi sú vnímaní ako súčasť tejto skupiny. Získavajú tak moc, ktorú kedysi mali naozaj len tí najbližší priatelia. Existuje na to aj odborný názov, hovorí sa tomu efekt blízkosti. Je to vlastne psychologický princíp, ktorý vysvetľuje, prečo je puto medzi youtuberom a fanúšikom často silnejšie ako pri tých tradičných hviezdách. Takže keď tvorca ako Rytmus začne zdieľať detaile zo svojho súkromia, ukáže auto, zoberie kameru domov k rodine, rozpráva o svojich problémoch, vytvára takú ilúziu priateľstva. Divák má zrazu pocit, že ho naozaj pozná. A presne táto vnímaná blízkosť buduje dôveru. A to je niečo, čomu tradičné médiá jednoducho nemôžu konkurovať. Práve táto stotožniteľnosť a blízkosť dala vzniknúť úplne novému archetypu celebrity. Zabudnime na staré pravidlá. Vítajte v ére hviezdy typu urob si sám. Pozrime sa na ten priepastný rozdiel. Na jednej strane tá tradičná celebrita, ktorú objavili manažéri, je vzdialená a závislá od mass médií. A na druhej, DIY celebrita. Začína sama, je vnímaná ako blízka, buduje si vlastné publikum cez priamy kontakt. Viete, to nie je evolúcia, to je revolúcia v tom, ako vzniká sláva. A prečo na tom vlastne tak záleží? No, pretože toto nie je len o zábave. Tu ide o moc. O moc formovať názory, určovať trendy a viesť celospoločenskú debatu.
A táto moc sa tichučko presúva od tradičných inštitúcií priamo k jednotlivcom s kamerou. No a to všetko nás privádza k jednej veľkej a možno aj trochu znepokojivej otázke. Ak sa dnes hviezdou môže stať naozaj ktokoľvek, kto potom bude, povedzme, strážiť brány kultúry? Kto rozhodne o tom, čo je dôležité a čo nie? A čo to znamená pre našu spoločnú budúcnosť? Zdá sa, že odpoveď na túto otázku ešte len píšeme.